Úroveň 28. Pevnosť Burkový kameň. Bezpečná? Zabezpečená? Minimálny výskyt entít. Úroveň 28. Je 29. úroveň Backrooms. A môj domov. Popis. Úroveň 28, známa vďaka jedinému charakteristickému prvku, Burkovému kameňu, je úrovňou, ktorá sa veľmi podobá hre Front Rooms. S niekoľkými zásadnými rozdielmi. Každý cestovateľ, ktorý sa prepadom cez realitu dostane do úrovne 28, padne na úpätie pevnosti a okamžite si všimne, že obloha je síto indigovo modrá. Na oblohe chýba slnko, aj mesiac. A celá úroveň je zhora osvetlená neznámym zdrojom svetla. Zem je sfarbená veľmi tmavo modrej farby a preto sa pri prechode touto úrovňou odporúčia vziať so sebou zdroj svetla. Neexistuje tu žiadny denný ani nočný cyklus. Po záhadnej oblohe sa preháňajú mraky, ale nikdy neprší. Pokiaľ nespôsobím búrku. Oblasť vzdialená zhruba 5 km od pevnosti je bezpečná zóna, ktorú sa putujúcim za žiadnych okolností neodporúča opustiť ju na viac ako 30 minút. Pretože vám nechcem ublížiť. Burkový kameň je schátraná, ale stále obyvateľná zrúcanina niečoho, čo vyzerá ako európsky stredoveký hrad. Nachádza sa na veľkom kopci uprostred zalesneného údolia. Mnohé z rastlín na tejto úrovni sú veľmi podobné flóre vo Front Rooms, ale po podrobnejšom preskúmaní sa zistilo, že všetky rastliny na tejto úrovni sú podstatne horľavejšie ako flóra vo Front Rooms. Každá rastlina má tiež rôznu úroveň modrej pigmentácie. Dôvod tohto javu nie je známy. Neodporúča sa odstraňovať rastliny z úrovne 28, pretože sa zdá, že nedorastú. Pri spálení rastliny z úrovne 28 sa z nej bude uvoľňovať modrý dym, ktorý je toxický na vdýchnutie. Nepoužívajte predmety ako sú zápalky, cigarety alebo pochodne, pretože je možné, že vznikne lesný požiar. Údolie je zo všetkých strán obklopené neskutočne vysokými a úzkými horami, ktoré akoby popierali fyzikálne zákony. Vrcholy niektorých z nich nie je možné vidieť, pretože sú neustále zahalené mrakmi a sivou modrou hmlou. Tieto hory sú vzdialené viac ako 10 míľ od pevnosti Burkového kameňa, a teda mimo bezpečnej zóny, takže zostávajú nepreskúmané a veľmi nebezpečné. Burkový kameň. Všetko, čo sa nachádza mimo hranice bezpečnej zóny, je celotvorené objektom nazývaným Burkový kameň. Je vysoko horľavý, korozívny a výbušný. Je to minerál čiernej farby a je mimoriadne nebezpečný a prchavý. Hory mimo pevnosti sa skladajú len z burkového kameňa. Chôdza po burkovom kameni bez náležitého obybavenia spôsobí jeho prudký výbuch, ktorý vytvorí masívnu reťazovú reakciu s ostatnou zemou v okolí. V 28. úrovni sa pravidelne vyskytujú mimoriadne prudké a burlivé búrky, ktoré zasahujú len oblasti mimo bezpečnej zóny. Údery blesku sú mimoriadne časté a vytvárajú nový burkový kameň. Vždy keď sa dotkne nejakého objektu. Preto sa prosím zdržiavajte tam, kde je to bezpečné. Modrý rytier. Táto úroveň je bez akýchkoľvek entít, okrem jedinej, jedinečnej entity, ktorá sídli v pevnosti. Údajne sa identifikuje ako muž a má podobu dutého modrého brnenia. Dokáže pohybovať svojim telom podobne, ako to dokáže človek. Hovorí akýmkoľvek jazykom, ktorý je pre každého, kto sa s ním stretne, najpohodlnejší. Táto bytosť bola prvýkrát objavená, keď sa prieskumnička HAS menom Sarah ako prvá prepadom cez realitu dostala na túto úroveň. Túto bytosť nazvala Modrý rytier. Naučila ma veľa vecí. Veci o Backrooms a organizáciách a spoločnostiach, ktoré máte. Naučila ma, ako používať telefón. To je jediný spôsob, ako vás môžem všetkých kontaktovať. Predtým, ako odišla, som jej ukradol telefón. Možno mi to dovolila urobiť, ale dochádza mu batéria a tak mi zostáva drahocenný čas. Dôvodte mi, aby som vám vyrozprával svoj príbeh skôr, než odídete preč. Som modrý rytier. Na tomto svete nie je nikto iný okrem mňa. Nikdy sa nič nezmení,
Neexistuje žiadny spôsob, ako by som mohol povedať, koľko času ubehlo. Čo je to vôbec čas? Stále sa to snažím pochopiť, ale čím viac premýšľam, tým je to bzučenie horšie. Hlava mi strašne bzučí, keď sa cítim vystresovaný, úzkostlivý, vystrašený, nahnevaný, smutný alebo osamelý. Závraty, otupenosť, je toho priveľa. Vtedy počujem hrmobitie. Všetky búrky na tejto úrovni spôsobujem ja. Spôsobuje ich panika, existenciálny strach, ktorý pociťujem. Neviem ako. Skúsil som už všetko, aby som to zastavil. Nedokážem sa sústrediť a nerobiť vôbec nič, keď okolo seba počujem on hukot a burácanie. Aj z diaľky je pohľad na nekonečné nahnevané modré mraky rútiace sa po vzdialených úbočiach hôr krásny a desivý. Píšu a krútia sa, ako by boli živé, hoci si hovorím, že nie sú. Tenké úponky hmlí sa na mňa driapu a hoci sú na mílo ďaleko, stále cítim ich stisk na svojom srdci. Tento článok teraz upravujem v nádeji, že niekto, ktokoľvek, príde na úroveň 28. Pokiaľ sa mám s kým porozprávať, búrky ustanú. So mnou budete v bezpečí, sľubujem. Ak sa rozhodnete prísť, prineste mi prosím batérie do telefónu. Čo najviac. Je to jediný kontakt, ktorý teraz mám s inými ľuďmi a potrebujem ho, aby som búrky aspoň na chvíľu zadržal. Veľmi rád by som toto miesto opustil. Chcel by som žiť na úrovni 4, 6,1 alebo dokonca na úrovni 11. Ale pochybujem, že by bolo naozaj bezpečné mať okolo ľudí. Bytosť, ako som ja, je pre ľudí nebezpečná. Navonok vyzerám ako ľudský rytier, ale nie som rytier. Nemám telo, srdce, myseľ ani meno. Viete o mne len preto, že ste mi dali hlas. Inak som nikto a vôbec nič. Túžim po ľudskom mene. Krásne meno, ako je Sarah. Prosím, príď a daj mi ho. Základne, komunity a opevnenia. Nie je tu veľa miesta, ale ak chcete, môžete sa sem nasťahovať. Len vec, že tu nie je žiadne jedlo ani pitie, pretože to nepotrebujem na prežitie. Vchody a východy. Vchody. Nájdete na stenách úrovne 5 obraz modrej krajiny alebo veže. Je to naozaj také jednoduché. Takto sa dostalo dovnútra. Myslím, že sa sem môžeš dostať aj tak, že prejdeš naozaj ďaleko do 14. úrovne. To by som však neodporúčal. Ľudia, ktorí sa sem dostali pomocou tejto metódy, boli trochu čudní, dokonca aj pre niekoho s malými znalosťami o spoločnosti, ako som ja. Východy. Ak chcete odísť, je to v poriadku. Len, zostan chvíľu so mnou, dobre? Ak prídeš a porozprávaš sa so mnou, osobne ti ukážem východ. Ale musíš mi sľúbiť, že to nikomu inému nepovieš. Nemôžem nechať ľudí, aby ma obišli. Ak sa niekto pokusí zverejniť, čo je východ, okamžite to vymažem. Je mi to ľúto. Musím. Komu je to určené? Nemám ani potuchy, koľko času uplynulo od nášho posledného stretnutia. Možno si už dokonca mŕtva, alebo si na mňa zabudla. Možno som len ďalšia príšera, ďalší produkt týchto backrooms. Ale chýbaš mi. Dúfam, že keď raz nájdem svojich ľudí, opäť sa uvidíme. Tvoj rytier v umierajúcej zbroji. PS. Ospravedlňujem sa, že som ti zobral telefón. Dúfam, že to pochopíš.